týždeň pred dňou, deň prvý je pondelok 4. augusta, čiže mám meniny a je 5 hodín aj nejakých plus minus 13 minút a my už pomaličky ideme na garáž kvôli tomu, že možno nestíhame a ja idem potom do práce a Tomáška tiež, takže aby sme sa dostali do nejakej problematiky, teraz si budeme dokumentovať každý jeden deň do Nižnej, aby ste videli vlastne ten najväčší progres celého skladania zastrana, tak poďme do tej garáže. Tu už vidíme bodykit a nárazník v podkladovej farbe kvôli tomu, že časti boli rôznej farby, nárazník bol červený, práhy boli modré, zadné rozširovacie blatníky boli bordové a dávali sme ich do tejto krásnej holografickej farby, ktorú ja keď som uvidela, tak som sa z nej úplne že roztopila, lebo to bol jednorožec a viete, že ja som taký malý chodiaci jednorožec. Tak prečo nemať aj auto jednorožcové? Ako Tomáško ma nepochválil za výber farby, lebo sa to naozaj zle striekalo, ale výsledok je dokonalý, však uznajte. Pred striekaním druhej vrstvy plniču a podkladovej bázy na celé auto, na celú karosériu auta, sme si museli auto odbaliť, pretože keď sme striekali ten čierny pás okolo čelného skla, tak sme si to neodbalili, tým pádom prach bol všade, ale tak každý sa učí na vlastnej chybe, takže teraz môžete vidieť, ako odbalujeme celé auto ako taký vianočný darček a ideme ho zafoliovať znova. Ahojte, máme tu deň druhý, je 3:15, ideme do garáže, dneska neskôršie ako včera a to z toho dôvodu, že sa nám celkom nechcelo vstávať. Ja mám byť 7:30 v práci, Tomáško až neskôr, chvála Bohu po obede, lebo má dneska po obednú, takže máme čas, teda on má čas sa realizovať, ja moc nie, až potom večer. A ja sa idem hlavne dneska trošku zúčastniť na tú garáž. Ideme vyťahnuť von kapotu kufor, lebo tie sú vlastne pokarbonované, tak tie musíme nachystať, aby to bolo fajn, lebo práca s tou uhlíkovou tkaninou není úplne ideálna, lebo väčšina ľudí, čo si dá uhlíkovú fóliu, tak to má hneď hladké. Keď tam natiahnete karbón so živicou, so všetkým, tak aby to vlastne pracovalo tak, ako má, aj sa to nalepilo na ten diel dostatočne správne, tak ono to nikdy nebude rovné. Čiže teraz sa chudáčik Tomáško musel trošku do toho zažrať a dneska mu hádam s tým pomôžem a treba to celé zarovnať. Keď to bude zarovnané, môžeme to potom nalakovať tou bázou a lakom, nastriekať tou bázou a lakom, aby to vyzeralo podobne ako to, čo ste videli na včerajšom zábere, pretože chceme, aby celé auto spolu ladilo. A uvidíme celé, ako to dopadne, lebo máme 2 dní. Dneska máme na kapotu a kufor. Takže lepšie, mám druhý deň, hej. Dneska máme na kapotu a kufor. Zajtra by to chcelo obrúsiť a naepoxidovať nárazník, aby sa vlastne vyrovnali všetky štrbinky, ktoré sú na tom, lebo áno, jazdila som na nie úplne dokončenom karbonovom nárazníku, to sa na ňom na chudačíkovi odrkadli, tak ho treba zarovnať, potom zbrúsiť, potom zarovnať, potom znova zbrúsiť a až potom ho môžeme lajkovať. Čiže to vidím, že to sa bude robiť zajtra, teda dúfam, neviem ako rýchlo nám to celé vytvrdne. Možno sa to nebude robiť zajtra, možno sa polovica spraví zajtra a polovica v štvrtok, ale o tom vás všetkom budem informovať. A mňa potom ešte čakajú nejaké administratívne veci s tým autom, aby sme my vôbec v sobotu ráno mohli vyraziť do Nižnej. Lebo áno, Nižná je v nedeľu, ale keďže je tam dlhá cesta a potrebujeme tam byť skôr a na druhý deň, čiže v nedeľu potrebujeme byť so fresh, so fit, tak musíme ísť skôr. To znamená, že celé auto musí byť nachystané v piatok o polnoci najneskôr. Musí byť, že ready to go. A to ešte nehovorím, že ma čaká skladať interiér a strechu a naskladať bodyky na to. V pondelok Tomáško natiahol celú kašňu do tejto našej jednorožcovej farby a keďže ja som chcela po obede, keď príjem z práce, nahádzovať strechu, tak sme museli celé auto najprv odfoliovať, lebo strechu cez foliu nenahodíš. A keďže som mala naozaj málo času, prišlo mi to ako najefektívnejšia možnosť a najväčšia pomoc odbaliť auto. By som to nazvala, že deň 4, ale ja som vám ráno zabudla spraviť úvod. A teraz vám sem dám všetky videá z dnešného dňa, lebo je
0:30 štvrtok, ale my si teraz skrekapitulujeme stredu a to môžete vidieť tu a vidíme sa zajtra na garáži. Máme trošku dodžubovaný tapacír zverového charakteru. Áno, už som unavená. Tomáš, ty máš hodinky, koľko hodín? Je 10:30 večer v stredu. Takže nás berte všetky s rezervou. Ja neviem, ak sa mi toto podarí teraz zalepiť. Ešte to spravím úplne nahovol, takže len spria klasiky, aby sa to ďalej nekúhalo. A že to na tento spodok sa vykašlem. Uvidím, ako sa ešte rozhodnem. My tu máme štvrtok, čiže deň štvrtý pred Nižnou, ešte nám ostáva piatok, čiže zajtra. A momentálne finišujeme s uhlíkovými dielmi, teda Tomáško finišuje s uhlíkovými dielmi. A myslím si, že zajtra už mohol byť zásran poskladaný, takže teraz vám sem budem nejaké záberčeky a vy vlastne v nedeľu uvidíte, či je alebo nie je hotový. Tu máme psa garážového. Lebo že my na teba nemáme čas, tak si preto sáde s nami, že, Laška? Ahojte, ja si vás nebudem dneska dávať na statív ani nič. Teda, trochu ste boli, ale teraz nie, lebo už čakám na Tomíka s Marianom. Ja ešte dobrú sen kapotu, ktorá sa nám ráno nepodarila. A treba ju dať dokopy trošku lilinku, trochu dosť. A spravíme to takým spôsobom, že ešte raz sa natiahne do toho farebného zrna. Že uvidíme, čo to spraví. S tým, že mám pre vás novinku. Máme prach. Druhú sa vám ukázať nebudem, tá ešte není, ale máme prach. Áno, smerovku. Dobre, máme novú smerovku, stále nemáme svetla. Ja verím tomu, že keď sa nám nabije baterka, tak sa mi podarí nahodiť aspoň zadné, keďže predné bez narazníka nechceš, lebo treba dopasovať. Plus zadný narazník bude treba dopasovať, keďže máme duplex a nie obyčajný výfuk. Takže to a ja viac rozprávam, ako robím, či to znamená, že vás vypínam a uvidíte, čo sme stihli zajtra, lebo verím tomu, že dneska to máme do polnoci a zajtra od nejakej 5. tu už budeme zas a ja večer sa zase vám hlásim, keď príjem po práci sem a budeme kompletovať zásrana, čiže vidíme sa v piatok ráno. Čaviny! Šimon je tam, keď vám to ukážem, tam. Tomáš, Mirec a kapota. No, máme 5:35 v sobotu ráno. My sme teraz vyliezli z garáže. Tam je zasran, tam je Tomík. Jediné čo, tak na Nižnej mi Tomino ešte rýchlo dorobí nárazník, lebo ten nestíhame, ak chceme cestovať, tak to není šanca. Takže chvála Bohu, auto bude dneska stáť na Nižnej. Tak tam môže pekne krásne tvrdnúť nárazník. A my sa ideme osprškovať, nachystať a vlastne vidíme sa v Nižnej, keď tam nechám auto. Papi zatím. Máme tu, sme na Orave, máme tu sobotu 8:45. Keby som aj celého zasrana ukázala takto tu, ale to mi ešte dorába nárazník. To je presne takéto, keď vy si všetci predstavíte, že áno, budem mať karbonové čosi a potom to strašne dlho tvrdne a všetko sa robí. No a môj chlap mi to spraví na kolene, len tak.
lebo mám skvelého chlapa. Tak zajtra to vypukne o nejakej tej 10. by sme už mali mať polovicu parkoviska plnú z toho, čo mi ľudia volali. Oficiálny začiatok mám 11.00 a ja vám sa potom prestriham nejaké tie veci, čo Tomáško bude natáčať, čo dúfam, že bude stíhať. Tak ukážem vám zase na celej kráse, ale už aj so spraveným nárazníkom teraz to robiť nebudeme a majte sa na čo tešiť, takže vlastne vidíme sa na ceste domov. Papi! Tak a tam máme môjho brata tam. On s Hľaďosom 2 litrom dieslom. Pekne krásne vyhľad druhé miesto v kategórii najhlučnejší výfuk na vťak, čiže akože som hrdá na neho, som veľmi hrdá sestra. No a my sme mali súťaž Evident Limbo a tu na to zase môj chlap musí zachraňovať kvôli tomu, že chalani trošku zle dotiahli zdvihák, ale to vôbec nevadí. A už my sa budem presúvať pomaly na Car Limbo, takže aspoň takéto zákulisné infošky vám sem hádžem. A tam máme Alfinku, Miatku, 123, ja vám dneska nesiem ani natáčať, tu sme pekne krásne mali náš pokec na... Aj s Myškom, ale samozrejme ešte budeme mať. Ľudia odchádzajú, tu máme Elného Petula. A verím, že nebudem mať ako taký človečík, čo vám robil video o zraze, lebo to fakt nestíham. Ale ja som robila o tom, že či to stihneme, takže je zraz. A Miata tu stojí. Sice kapota narazník nie sú vo farbe, ale ona tu stojí a ide. Teda nejde, ale ide, ale o tom, že nejde, tu sa porozprávame večer, takže... Halo! Zasraný syr. Keďže sme Miatu doskladali v sobotu ráno, tak takým malým nedopatrením sa nám počas jazdy, ako sme sa dostali na Oravu, uvoľnilo ukostrenie. To znamená, že sme Miatu nedokázali poriadne naštartovať, začal robiť hlúposti, tak sme sa na to vykašľali, zavolali sme mu tatinovi a tatino po nás prišiel aj s podvalom. Verím, že sa vám toto videjko páčilo a celý tento náš príbeh, respektíve týždňové dokumentovanie toho, ako sme sa nakoniec naozaj so zasranom dostali na nižnú, sa vám dúfam páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže pa pa!